Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Sledujete ZVTV reláciu Dialógy a dnešným mojím hosťom je dobrovoľnička, moja kamarátka Renátka Poláková. Vítaj v štúdiu. Vítaj, Erika. Ďakujem za pozvanie. Ty si dobrovoľnička v úplne konkrétnej veci, v tvorivej spoločnosti. Ktorá je tvorivá spoločnosť. No tak mohlo to vzniknúť aj na základe toho, že ľudia sú z dnešnej situácie, myslím celosvetovej, zúfali, v depresii, nevedia ako ďalej a nevidia ani kúsok svetielka v tom tuneli, teda na konci toho tunela. Rozhodne sa môžu pridať. Určite. Ja ako z vlastnej skúsenosti viem, že v tomto období vždy mi bolo lepšie, keď som sa vlastne venovala čomukoľvek z tohto projektu, ale projekt vznikol už dávno, pred 10 rokmi. Vlastne dobrovoľníci zbierali sociálne prieskumy po celom svete a z odpovedí ľudí obyčajných vzniklo toto celé. Projekt Tvorivá spoločnosť. A aké boli tie odpovede ľudí a čo sa skúmalo? Lebo viem, že ste chodili veľa s kamerkou, áno, aby sa vypytovali ste sa všade ľudí na všetko. K čomu to viedlo? Čo ste sa vlastne dozvedeli počas tohoto? Že ľudia chcú žiť v normálnom svete. Chcú žiť v láske, chcú žiť v miery, nechcú vojny, nechcú moc spoločnosti, chcú žiť proste normálne. A tak vznikla myšlienka, že tvorivá spoločnosť by bola lepšia ako táto. Vy túto spoločnosť nazývate spotrebiteľskú. Nebolo by lepšie troštička vylepšiť tú spotrebiteľskú, na ktorú sme zvyknutí a žijeme v nej tu a teraz, ako myslieť na budúcnosť, ktorá je niekde ďaleko? Určite áno, no toto nie je nič nové, sme nevymysleli, hej. Čiže aby to nebolo také niečo, že sme sa jedného dňa zobudili a ideme vymýšľať niečo nové. Ono to je založené už na výskumoch mnohých archeológov, historikov. Už vlastne boli spoločenstva pred 1000 rokov, pred 6000 rokmi, kde žili ľudia práve v takomto formáte spoločnosti. My ho nazývame tvorivý. Čiže je to staronová vec. No tak povedz niečo o tej staronovej veci, že kde to zistili tí archeológovia? No napríklad je také mesto Arkheim sa volá. Tam viac menej prišli na to, že boli tam kruhové obydlia. Neboli tam hroby napríklad podľa nejakých statusov. Nemali tam zbrane v hroboch. Všetko bolo proste podľa historikov a archeológov všetko nasvedčuje tomu, že žili v rovnocenosti, v miere, v láske. Nebol tam náhodou matriarchát? Ťažko povedať, čo si každý presvedčuje, teda vidí v tom, mnohí ľudia si myslia, že je to vláda žien, ale skôr pre mňa je matriarchát spolupráca. Á, ty to vnímaš tak, ako matka troch detí, ktorá si odbieha z domu úplne pravidelne, robiť dobrovoľničku. Čo to obnáša byť dobrovoľnička? Musíš mať v srdci nejakú tú silu, že tomu veríš? Ešte ja som nad tým rozmýšľala. Prišla som k tomu, že v dnešnej dobe je dôležité robiť veci, keď to má zmysel pre teba ako človeka. A prešla som si mnohými projektami, mnohými činnosťami. Ja si myslím, že je to také prirodzené pre každého človeka. Aj mnohí sme tým prešli. Predsa mám už vyše 40 rokov, ale prišla som na to, že to, čo naozaj mne dáva zmysel, je naozaj pomôcť vybudovať niečo, aby proste tu mali v čom žiť potom moje deti. Dobre, ale ty si veľmi šikovná, takže mohla by si zarábať aj iným spôsobom. Lebo tie hodiny, ktoré venuješ dobrovoľníctvu a všetky kurzy si zaplatila, aby si vedela strihať videá, aby si vedela proste s kamerou pracovať a všetko, mohla si zarábať inak. Čo ti, ako, prečo nezarábaš, keď môžeš? A veľa. Vieš čo, nedáva mi to zmysel, pretože som začínala dávno ako napríklad aj PR odborník. Stretávala som sa vo veľmi mladom veku s ľuďmi na veľmi vysokých pozíciách. A ja si myslím, že nikto skutočne nebol šťastný a každý z nich v tých súkromných rozhovoroch hľadal niečo viac. Hľadal vyšší zmysel, prečo by mal žiť. A napríklad ja som to našla v tomto, že a ja by som chcela žiť v spoločnosti skutočne, kde je taká pohoda, kde vlastne nedominuje tá moc a kde naozaj v centre je človek, lebo centrom projektu máme vlastne taký 8 osnov, podľa ktorých vlastne budujeme tú tvorivú spoločnosť a základnou osnovou je hodnota ľudského života. Že ľudský život bude na najvyššom mieste. Je to o tom rozprávame hodnota. Stále aj my teraz. Čiže čo sa zmení? Stále sa hovorí, že menej verejného zdravia a ľudských životov momentálne máme znepríjemnený život a odobratú slobodu.
No napríklad ti poviem, že ja som to pochopila na rozhovoroch s vedcami, pretože v rámci toho projektu zjednocujeme na tej platforme ľudí z celého sveta. Nie je to len slovenský projekt, ani československý. Je to projekt zo 180 krajín sveta. Robíme to vlastne všetko dobrovoľníci vo voľnom čase. A vlastne sme sa rozprávali aj s vedcami z rôznych oblastí. A tam som to pochopila, že keď sme sa rozprávali, ich odpoveď na to, čo konajú, v čom zlepšujú, je, že zlepšujú tú metódu, ten systém. A pochopili sme to aj s tými vecami, keď sme sa spýtali, a aký zmysel má vaša tá práca, ako zlepšia ľudský život. Veľakrát nevedeli odpovedať. A ty vieš? Na čo odpovedať? Na tú otázku. Ja neviem, to je ich vnútorná Nie, odpoveď. Ty ako odpovieš na tú otázku, ktorú si dávala vecom. Aký zmysel? Čo tá tvoja práca, čo tá tvoja dobrovoľnícka činnosť prináša ľudstvu? Ešte ja si myslím, že každý v istom zmysle chce ísť ďalej. A za mňa ten zmysel je, že to nie je revolučnou cestou, ale evolučnou. Proste nájsť to v sebe to najkrajšie aj spoločnosti a týmto smerom ísť. A ja to vidím napríklad konkrétne. Mali sme aj konferenciu obrovskú v júli, 24. júla. A venovali sme sa tam na umelej inteligencii, venovali sme sa ekológie, klímy. A sme si uvedomili, keď sme zbierali všetky tie informácie, že koľko toho je naozaj známeho, ale mainstream o tom vôbec nehovorí. A tí vedci, ktorí hovoria tú skutočnú pravdu, v akom stave je naša planéta a technológie, tak bohužiaľ nemajú priestor. Tak my sme tá platforma, kde dávame naozaj bezpečný priestor tým vedcom, môžu o tom hovoriť. A vlastne o tom bude aj decembrová konferencia. Konferencia má prekrásny názov, povedz ho. Tá decembrová konferencia má názov, bude 4. decembra, a názov má Globálna kríza, čas pravdy. A predtým tiež tá sa volala, len sa venovala inej téme, ale zasa globálna kríza. Týka sa to už každého. A týka sa to áno, každého. To bola v júli, 24. júla. Dobre, prekladá sa to, lebo hovoríš, že 180 krajín, tak 180 krajín nemá rovnakú reč, nevie každý po anglicky. Niekto mi raz povedal, že OSN prekladá 15 jazykov. Uh-huh. Neviem, či to je pravda, priznám sa, ale júlovu sme prekladali do 72 jazykov. A teraz v decembri budeme mať už 100 jazykov. Synchrone. Takže každý môže v tom istom čase jednoducho vo svojom jazyku si vypočuť, o čo ide. Prečo by sa mali ľudia k vám pridať? Alebo aspoň venovať tomu pozornosť, alebo aspoň na chvíľočku si pozrieť, alebo začať sa zaujímať o toto. Vieš čo, spája nás tá hlavná myšlienka, že chceme vytvoriť spoločnosť. A na tom som si aj uvedomila, že je veľmi ľahké sa spájať, keď máš tú istú ideu jednu. Ale je to aj, že sa spájame na materiálnej výhode. Čiže vlastne podľa mňa je to zmyslom a významom pre každého človeka, ktorý sa chce mať lepšie. Pretože to je skutočne jeden z tých cieľov projektu je, aby sa každý človek mal lepšie. A preto je dôležité, aby sa pridal, pretože bude mať možnosť povedať, ako chce žiť lepšie. Na akej materiálnej výhode? Že každý bude sa lepšie mať. Napríklad, aká je záruka asi ako u nášho premiéra, že jeden deň je vakcinácia sloboda a druhý deň už je nie? Čiže na základe čoho sa budú mať tí ľudia lepšie? Vieš čo, takto. Zavedenie celej tej spoločnosti pôjde v takých troch etapách. Hej. Táto etapa, o ktorej hovoríme teraz, je informačná. Rozprávame sa o tom. Hej. A je veľmi dôležité, ľudia, keď počujú projekt Tvorivá spoločnosť, povedia, že utopia. Ale to len preto, že sa to nezrealizovalo. Čiže, keď viac ako polovica ľudí na svete sa vyjadrí, že chce tvorivú spoločnosť, tak sa posunieme ďalej. Len predtým sa to musí dozvedieť celý svet, pretože chápeš, keď sa chceš pre niečo rozhodnúť, musíš poznať, medzi čím volíš. A dneska ľudia poznajú len spotrebiteľský formát. Ja tebe, ty mne. Málo kto dáva len tak. Ale ľuďom to vyhovuje ten spotrebiteľský formát. Áno, a preto táto fáza je dôležitá v tom, aby sme ľuďom povedali, že je to aj iný formát tvorivý, že vlastne budeme dávať pozornosť, čas, energiu do budovania nového, staronového, ako sme už hovorili. A to nepotrebné odpadne samé. A keď už dostatočné množstvo ľudí bude vedieť, že tu je táto možnosť a zvolí si tvorivú spoločnosť, nadpolovičná väčšina, tak pôjdeme do fázy 2, ktorá už bude viac politická. Tam budeme hovoriť o volebnej platforme, potom prejdeme k referendu, ale to sú už veci, o ktorých sa budeme baviť, keď skutočne táto informatívna časť prejde. Koľko vás je teraz? Je nás veľa po celom svete. Je nás 180 krajinách sveta sme. Dobre, ale to je aké množstvo ľudí? V niektorej krajine je jeden človek zanietený pre tvorivú spoločnosť. Erika, ťažko povedať, lebo ja sama som pochopila, že vidím
vystupovať, konať, moderovať, strihať, prekladať, tlmočiť, čokoľvek robiť ve určitých ľudí. Ale potom zrazu niekto zavolá a povie, že celá dedina sledujú, rozprávajú sa o tom. Je to skutočne ťažko, lebo nie každý cíti tú vnútornú potrebu ozvučiť to nejakým štýlom, povedať nahlas, že aj ja to tak mám. Takže ja si myslím, že dojde čas, keď budeme o sebe viacerí vedieť, ale je veľa miest, ktoré o tom nahlas nehovoria, ale ja som presvedčená, že tých ľudí, ako viditeľní ľudí je veľa, ktorí chcú žiť dobre. Myslíš si, že mládež je tomu naklonená, lebo tak, ako si povedala, robíš to skôr pre svoje deti, aby žili... Aj pre seba. Aj pre seba, ale aby žili... No ja si teda teraz chcem byť odporná, ale ja si myslím, že nedožiješ. Ja určite nie. Že nedožijeme sa toho, že ľudia budú navzájom na seba dobrí, kreatívni, nebudú vojny. Je to o voľbe človeka, Erika. Je to len o voľbe človeka. Prečo sa rozhodneš? Keď sa rozhodneš, aspoň ja to tak mám, a vieš čo, mne to na toto obdobie náročné 2 roky, mne napríklad, keby som mala len jednu vec, čo mne pomáha v tomto období, je, že ty máš každú možnosť, každú sekundu si zvoliť, čomu dáš pozornosť v tejto chvíli. A to kvantová fyzika to má. Áno, to rastie, čomu dávaš pozornosť. Čiže vyberám si to, čo ma nabíja, čokoľvek, hej. Keď to je v určitú chvíľu ísť na bicykel a obzerať proste tú prírodu, tak idem proste. Ale vyberám si to rozhodne viac ako nejaké debaty, ktoré mám.